Pozdravujem všetkých, keďže toto moje druhé video je na mieste sa opäť predstaviť. Volám sa Vierka Perkiová, mám vlastnú realitnú kanceláriu a robím v realitách už 15 rokov ako maklerka. Okrem toho, že tento psík šteka vždy len keď robím ja video, tak veľmi veľa ľudí si myslí, že vymení kuchyňu, dá do nej cca 8 000 eur, môže svoju nehnuteľnosť navýšiť o 8 000. Tak to vôbec není. Prišla mi veľmi zaujímavá otázka, a to ako zvýšiť cenu svojej nehnuteľnosti pri predaji. Dobre izolované domy s nízkymi energetickými nákladmi. To je to, čo naozaj ľudia chcú. Nikto nechce za kúrenie platiť viac ako na dovolenke na Maledivách. Kvalitné podlahy. Ak máte dobre urobené podlahy, čo je viac? A určite by som radila nerekonštruovať celý byt len kvôli tomu, že ho idete predať. To sa vám nevráti. To, že dáte v byte mramor, nezvýši cenu nehnuteľnosti. A už vôbec nie po staršej bytovke, ktorá má vyše 50 rokov. Prosím, biele steny. Nikdy nie. Zelená, žltá, červená, nedaj Bože, tmavo-fialová a podobne. Veľmi tým znižujete cenu svojej nehnuteľnosti. Určite pri predaji vymalovať na bielo. Keďže ja veľmi rada naceňujem nehnuteľnosti, kľudne sa mi ozví do správy, či už na môj profil VBLife alebo na profil BeLife Company. Ďakujem.